Takže... Ty vole. Čo? Ty vole. Že už natáčam. No, Stelinka, dobre, takže... Ježišmaria. Dobre, takže Stelinka, počkaj, ona je tu na takto. Neviem, či ju vidíte. Stelka, vidíš sa? Ježišmaria, všetko ti vypadlo. Dobre. Ja viem, kde je. Dobre. Takže ľudia, kým Stelke všetko dám do tašky, tak nezabudnite hodiť like a odber. Už sme videli našu učiteľku telesnej aj učiteľku matematiky. Hej bro! Dobre, a teraz tu toto chodíme jak toto. Teraz tu chodíme jak toto. Táto vidíš ma? Bro, nevidíte. Ona rozpráva od rána také somariny, že ona rozpráva proste do prázdna. Dobre, ale od rána rozprávaš nezmysly, chápeš? Dobre. Dobre, ideme sa trošku poprezať, pretože máme ešte 2 minúty. Ale neviem, prečo sa tak, hej, lebo to nie je písomka. Ideme. A už sme nachodili možno koľko kilometrov? Neviem. Asi 3, ne? Neviem. Tu sú natákyné nožky. Sú šlampióny a tie Máme veľké. Japonsko, som vybrala sami japonské. Bo ja som najlepšia dizajnerka na Tu svete. sú deti. Tam je môj otec. Som najlepšia dizajnerka na svete, takže nám som vybrala takéto Japonské. Lebo Mizuku Dasai, takže tak. Tu máme školičku. A už asi koniec bude, ne? Hej, a potom budeme stať. Lebo ideme hrať Roblox. Pozdrav. Čau. Ideme hrať Roblox. Hej, ale to vám tiež robíme vlog. Urobíme ešte vlog, lebo ešte, jak sa vrátime do tej školy, tak budeme mať taký občerstvenie zadarmo, ne? Čo si o tom myslíš? Zle nedobré, lebo mohlo by to byť viac. Nice, takže ozveme sa vám, keď budeme v škole. Zatiaľ čaute. Nemohli ozvať, lebo tam bolo strašne veľa detí a strašne kríku tam bolo. Takže ja sa vám veľmi ospravedlňujem a dúfam, že sa vám tento vlog páčil a ahojte.